zbegem lidem drak, tak zatím na komplet okazí zrak. Je tu ďalší diel neromantickej série Programovanie s Yetim. Ďalší diel podsérie, kde sa venujem vytváraniu virtuálneho domu tak, ako to robí React.js. Som na stránke Vakata, idem do kapitoly formuláre. Pretože je to level s označením 0, tak máme tu tutoriál. Najskôr máme teda vytvoriť úvodný virtuálny dom, nie videodom. A keď sa pozrieme na ten kód, tak vidíme, že sa tu používa použi stav dvakrát. To znamená, že to stavové pole bude mať dva prvky. Vždy to bude prázdny reťazec. A takto by mal vyzerá ten úvodný virtuálny dom, len nie sú tu dva prvky input, ako nám to hovorí tutoriál, ale my tu máme input a tlačidlo. Tak to je nejaká staršia verzia pravdepodobne toho tutoriálu, medzi tým autor to zmenil, ale nezmenil tutoriál. Tak urobíme si ten úvodný virtuálny dom, nie videodom. Takže app. Žiadne vlasy, stav, ako bolo povedané, budú dva prázdne reťazce, pretože dvakrát voláme tú funkciu použiť stav. No a ideme sa pozrieť na return. Máme tu div, takže dieťatko menom div. Bez vlasov a máme tu formulár. Pozriem si, či tam bol ten formulár, áno, ale chyba je teda iba v tom druhom dive. Takže dieťa formulár má vlas, typický pre formulár, čo sa deje pri odoslaní. Volá sa tento ovládač udalosti, ktorý najskôr zabraní defaultnému správaniu prihľadača, to znamená všetko sa zmaže, toto sa teraz nestane, a nastaví sa stavová premenná meno, odoslané meno, pretože voláme túto funkciu na hodnotu menom meno. To znamená na túto hodnotu, ktorá bude v tom textovom poli. Takže voláme tú funkciu. Môžeme to aktualizovať. V tom formulári je vstupné textové pole. Takže bude tu takýto objekt. Typ bude text. Druhá vlastnosť pri zmene. Keď niečo napíšeme, zavoláme funkciu aktualizuj meno a meno sa nám nastaví, toto meno, táto stavová premenná sa nám nastaví na to, čo získame z objektu udalosť. Tento objekt udalosť vytvára interpret automaticky pri tom, keď nejaká udalosť nastane. Je to objekt, ktorý má veľa vlastností a jednou z tých vlastností je vlastnosť cieľ, a tá vlastnosť cieľ nám určuje, kde tá udalosť nastala. Keď budeme vedieť, kde tá udalosť nastala na tomto textovom poli,
tak si zistíme jeho hodnotu a tú hodnotu uložíme do premennej meno. A potom ju môžeme použiť aj tu. Je to zhodné aj s touto premennou. Takže pri zmene voláme funkciu a hodnotou bude hodnota premennej, hodnota stavovej premennej meno. Na úvod vidíme, že je to prázdny reťazec. Takže input by mohol byť hotový. Uvidíme, že či tam je chyba, nie. Formulár má ešte jedno dieťa, tlačidlo. Tlačidlo submit odošli. Takže tlačidlo, žiadne vlasy a tak textový tak, textový úzol, hodnota odošli. Virtuálny dom by mal byť hotový, môžeme si to skontrolovať. Je to tak. Niečo sme stlačili, no a tu je opäť chyba na tejto stránke. Niečo sme stlačili, čo sme stlačili? Nie je tu nič napísané. Našťastie nám v tomto prípade môže pomôcť tutoriál. Pozrieme si, že bolo stlačené písmeno B. No a tu je opäť chyba v tutoriáli. Je tu metóda setState. A my tam máme nie metódu, alebo funkciu použiť stav. Táto metóda setState spolu s his sa používa vtedy, keď máme triedny komponent. Ale my nepoužívame triedu, my používame funkčný komponent. A vidíme, že keď používame triedu, tak nastavujeme stavový objekt. Keď používame tento funkčný komponent, tak vlastne posielame iba túto hodnotu. Nevytvárame objekt. No a tu zrazu je to už správne. Používa sa metóda setName. Funkcia setName. Takže stlačili sme najskôr B. Pozrieme si, čo ďalej. Vyzerá to tak, že píšeme postupne Boba. Takže tu by malo byť, že tlačidlo B bolo stlačené. Bolo tlačidlo tlačené B. Takže nastala udalosť pri zmene. Volá sa táto obslužná funkcia, ktorá nám zmení hodnotu premennej meno na to, čo nájde v tom objektu udalosť, vo vlastnosti cieľ a hodnotu. Čiže to je to, čo tam napíšeme. Najskôr teda napíšeme B. Takže toto meno sa zmení na B. No, toto meno, tento prázdny reťazec bude teraz B. No a čo sa zmení ešte? Pretože vždy, keď sa volá metóda funkcia, ktorá mení stavovú premennú, tak sa aktualizuje aj virtuálny dom a tá premenná meno sa používa ešte tu. Takže aj v tom vstupnom poli bude hodnota B. A tým sa aj zobrazí na stránke to B po kliku. Samozrejme, keď stlačíme Bčko, zobrazí sa Bčko. Na tom nie je nič zvláštne. Odošleme to. Opäť nastala nejaká udalosť. My to nevidíme. Tu je chyba, ale vieme, že to bolo O. Tak opäť sa volá táto funkcia, ktorá nastavuje meno na to, čo je v tom vstupnom textovom poli. Bolo tam B, pridali sme O, takže bude tam Bo.
aktualizujeme, volali sme funkciu setName, ktorá mení stav, táto funkcia, takže musíme zmeniť aj virtuálny dom a zmeníme to nie v tlačítku, ale v tom vstupnom textovom poli, tu bude BO. Odošleme, opäť sme niečo stlačili, my vieme, že to bolo opäť písmeno B, opäť voláme túto funkciu, ktorá nám mení stav, mení nám túto stavovú premennú, bolo tam BO, už tam bude BOB. Volaním funkcie, ktorá mení stav, sa zmení aj virtuálny dom, zmena sa prejaví v hodnote, takže máme tam BOB, odošleme to. No a teraz sme klikli myšou na tlačidlo, takže na toto tlačidlo, keď klikneme myšou, tak sa vyvolá udalosť pri odoslaní. Tu máme ovládač tej udalosti, ktorý nám zabráni, ako som už povedal, refreshnutiu stránky a nastaví túto druhú premennú na hodnotu stavovej premennej name. To znamená, už ideme meniť toto, meno je Bob, odošleme teda Boba aktualizovať, zatvoriť, no a teraz sa vlastne nemá čo meniť, lebo tá hodnota v tom vstupnom textovom poli už je Bob, takže môžeme odoslať a máme level formulár číslo 0 za sebou. Teraz budem musieť prerušiť natáčanie videí v tejto sérii, pretože tu už nemáme tutoriál a opäť tu treba vedieť, aké tlačidlo bolo stlačené, no a to nemám ako zistiť. Pokiaľ to autor neopraví, tak končíme pri leveli 0 v kapitole formuláre.